Nanofishing na malom potoku. Takže máme tu malého červíčka, motor oil farbe od Harmony Baits z Dual Mixu. Plus som k tomu dal trojku tungsten, oranžový, ako spúšťač, tak snad sa vám nejaký ostrežík podarí. Aj tam. Namočím si ruku. Prvá rybka. Takýto malinký, ale pekne vyfarbený, ale má pekne červené plutvy. Nádherný. Hop. Raz z neho bude taká 30-ka. Aj tam ďalší. A to je jaký mikro. Aj, ten by padol. Padol do vody, nevede sa. A ten má tak 5 cm, ani nie. Ale dal som ťažšiu hlavičku. Už mám pol grama takéhoto červíčka v farbe Lox Green Violet. Aj tam. Máme ďalšieho. Opäť 10 cm rybka. Hopla. Aj tam. Máme ďalšieho, tento je trošku väčší. Krásne rybky. Tie plutvy mám brutálne sfarbené, neviem, či na tej kamere budete dobre vidieť, ale sú neskutočne pekné. Hop. Aj tam ďalší. Ešte mám mokrú ruku z toho predošlého. Tiež nádherný. Ďakujem, kamoš. Asi predsa len tá ťažšia hlava bude lepšia. Predtým som mal 0,3 g, teraz mám 0,5 g a padá to o niečo rýchlejšie a sa im to viacej páči.